Dovolte, aby sme vás privítali na krátkom briefingu ohľadom postupu, akým slovenská polícia vyšetruje úžernické nebankovky. Teším sa veľkému záujmu o túto tému. Ja si naozaj myslím, že tá téma sa dotýka 10 000 občanov v našej krajine, takže ten záujem je adekvátny. Teraz vážne. Ja neviem, čo už človek má urobiť v tejto krajine. Toto by raz malo byť prekopírované v skriptách na Policajnej akadémii, že čoho je schopný vyšetrovateľ a pod čo je schopný dať okrúhlu pečiatku. 2.9. som dal po obede oznámenie na polícii, že spoločnosť Pohotovosť nedovolene podniká a že podľa môjho názoru je dôvodné podozrenie, že podnikajú porušuje aj zákon z pohľadu trestného činu úžery. Dostal som výsledok, a to v tom, že samozrejme polícia toto moje podanie zamietla. Čo asi ľudia sú už na tejto krajine na to zvyknutí, len dovolte mi upozorniť na niektoré okolnosti, ktoré sú fakt, keby to nebolo smutné, tak je to úsmevné. V tomto odmietnutí vyšetrovateľka uviedla, že to odmieta preto, lebo nie je dôvod na začatie, lebo v zásade sa nič nestalo. A nič sa nestalo preto, lebo prokurista firmy Pohotovosť vo výpovedi uviedol, že firma Pohotovosť požičky nedávala. Čiže toto je úplne postačovalo. Výpoveď prokuristu firmy Pohotovosť, ktorý potvrdil, že požičky nedávala, a do spisu založili vyhlásenie firmy Pohotovosť údajne z 2.9. Pravda je však samozrejme niekde úplne inde. Existuje video, ktoré natočil pán Korda z redakcie Týždeň 2.9. pred pobočkou Pohotovosti, kde predstaviteľ Pohotovosti do kamery potvrdil, že pôžičky poskytujú. Tu vedľa mňa stojí kolegyňa, pani Miklošková, slečna Miklošková, ktorá sa telefonicky informovala, že či poskytujú pôžičky. Bolo jej povedané, že áno. Existujú iní svedkovia, iné dôkazy, ktoré tiež skutočnosť, že Pohotovosť pôžičky poskytovala 2.9. Polícia sa nepovažovala za potrebné sa oboznámiť s týmito dôkazmi, uznala len klamlivé konštatovanie prokuristu firmy Pohotovosť, že firma pôžičky neposkytuje. Ja neviem, jak ešte viac na tú absurditu upozorniť, možno ešte to by ľudí mohlo zaujať. Firma tvrdí, že 2.9. vydala vyhlásenie, v ktorom hovorí, že teda pôžičky neposkytuje. Firma Pohotovosť 2.9. nevydala žiadne vyhlásenie. A už vôbec nie verejné. A už vôbec nie to, ktoré je založené v spise a ktoré vyšetrovateľka povedala, ktoré stačilo vyšetrovateľke. Toto vyhlásenie firmy Pohotovosť bolo vydané 3.9. o deň neskôr. V spise je založené, že bolo vydané 2.9. 2.9. nebolo vydané. Keď už nie pre nič iné, tak preto, že v tom vyhlásení sa opisujú skutočnosti, ktoré sa len 2.9. stali. Viete, to by zase bol posun v čase, čo aj v tejto krajine je teoreticky možné. To znamená, ak opisujete vo vyhlásení skutočnosti, ktoré sa len majú stať, tak asi ste Nostradamus, čo predpokladám, že firma Pohotovosť určite nie je. Viete, to je naozaj absurdné, s čím bola schopná sa Polícia Slovenskej republiky vysporiadať ako s dostatočným preukázaním toho, že skutok sa nestal. Naďalej tvrdím a budem tvrdiť a urobím, čo sa bude dať, že firma Pohotovosť 2.9. poskytovala úvery a to, čo uviedol prokurista do výpovede, je klamstvo a podvod. A to, s čím sa stotožnil vyšetrovateľ a jej nadriadený orgán, je hanbou. Je hanbou slovenskej polície. Naozaj. Ako majú mať ľudia dôveru voči polícii, keď je schopná akceptovať takéto vyjadrenia? Keď sa deti hrajú na ihrisku na policajtov, tak majú podľa mňa väčšiu mieru kritičnosti k posudzovaniu toho, že kto hovorí pravdu, kto klame, ako slovenská polícia v prípade firmy Pohotovosť z pohľadu toho, že čo konala, respektíve nekonala 2.9.